Ahojte, volám sa Krtko Rudko a vítam vás pri dnešnom videu. Dnes sa pozrieme na postavu, ktorú pozná celý svet. Drakulu. Je to meno, ktoré v nás vyvoláva predstavy hradov, upírov a temných legend. Ale kto bol skutočný Drakula? A ako sa z neho stal symbol hororu? V tomto videu si rozoberieme nielen historické pozadie, ale aj to, ako vznikol mýtus, ktorý prežil stáročia. Poďme na to. Temnota stredovekého Valašska bola hlbšia než len tieňom pokrytá krajina. Jedno meno dodnes vyvoláva strach a fascináciu – Drakula. Ale nie ten z hollywoodských filmov. Hovoríme o skutočnom mužovi z mesa a kostí, Vlad III. Zvaný Drakula. Bol hrdinom, tyranom alebo niečím medzi tým? Dnes sa pozrieme na pravdivý príbeh muža, ktorý sa stal legendou. Vlad III. Sa narodil v roku 1431, pravdepodobne v meste Sigišoara, na území dnešného Rumunska. Jeho otec bol Vlad II. Drakul, člen rádu Draka, tajného kresťanského rytierského rádu bojujúceho proti Osmanom. A práve z tohto rádu pochádza aj meno Drakula, čo pôvodne znamenalo syn draka, no neskôr sa zmenilo na syn diabla, vďaka Vladovej temnej povesti. Vladové detstvo však nebolo ničím idylickým. Keď mal asi 11 rokov, Osmani zajali jeho a jeho brata Radu ako rukojemníkov. Strávili roky v zajatí, kde sa učil turecký jazyk, vojenské stratégie a pravdepodobne aj to, ako kruto trestať svojich nepriateľov. Jeho brat Radu sa prispôsobil. Dokonca sa z neho stal obľúbenec sultána. Ale Vlad si v srdci niesol hnev. A ten hnev ho raz mal zmeniť na jednu z najobávanejších postáv európskych dejín 15. storočia. Po návrate domov sa Vlad zapojil do politickej hry o trón Valašska. V tej dobe to nebolo nič jednoduché. Krajinu sužovali vojny, zrada bola bežná a život nemal veľkú cenu. Vlad sa ale na trón dostal a hneď začal vládnuť tvrdou rukou. Jeho najznámejšia prezývka bola Vlad Tepes, teda Vlad napichovač. A nepodarilo sa mu to náhodou. Legenda hovorí, že Vlad nariadil napichnúť na koli 10 000 ľudí. Zlodejov, neverných šlachticov, rebelov a najmä tureckých nepriateľov. Koli sa vraj často zarezávali do tiel tak pomaly, že obeť zomierala aj niekoľko hodín, možno aj dní. Podľa niektorých správ dokonca večeral medzi napichnutými telami, ako by mu bola smrť a bolesť bežnou súčasťou dňa. Či je to pravda, nevieme. Ale ak to bola propaganda, bola veľmi účinná. Ale Vlad nebol len sadista. Bol aj vojenský génius a tvrdý vládca, ktorý chcel priniesť poriadok do rozvrátenej krajiny. Vďaka svojmu teroru skutočne znížil kriminalitu. Hovorí sa, že ak si nechal zlatý pohár na studni, ostal tam nedotknutý celé mesiace. Jeho najväčším nepriateľom neboli obyčajní ľudia a sedliaci. Boli to Osmani. A práve v boji proti ním dosiahol vrchol svojej hrôzostrašnej slávy. V roku 1462 sa Vlad stretol s obrovskou tureckou armádou. Vedel, že ich nemôže poraziť v otvorenom boji, tak použil psychologickú vojnu. Keď turecký sultán Mehmed II. Prišiel k mestu Tárgovište, uvidel pred sebou les z napichnutých tiel, údajne 20 000 mŕtvych osmanských vojakov. Mnohí Turci vraj začali vracať, niektorí sa zrútili. Sultán síce dobil časť územia, ale radšej sa stiahol. Drakul vyhral nie mečom, ale hrôzou. Ale ani tomu nestačilo na dlhodobé udržanie moci. Zradili ho dokonca aj vlastní ľudia. Bol zajatý uhorským kráľom Matejom Korvínom a strávil roky vo väzení. Neskôr sa ešte raz pokúsil o návrat na trón. No čoskoro bol zavraždený, pravdepodobne v boji v roku 1476. Jeho telo údajne pochovali, ale kde presne, to sa nevie dodnes. Vlad III. Drakula. Pre jedných hrdina, ktorý bojoval za nezávislosť svojej krajiny. Pre iných monštrum, ktoré si užívalo krv a bolesť. Jeho príbeh sa postupne premiešal s legendami o upíroch. Až sa dostal do literatúry, kde z neho Bram Stoker spravil Drakulu knieža noci. Ale pravda je oveľa krvavejšia a ľudskejšia. Možno to bol muž svojej doby. Krutej, nemilosrdnej, plnej zrady a strachu. Ale jedno je isté. Legenda o Vladovi Drakulovi bude žiť dovtedy, kým sa budeme báť tmy. A to by bolo na dnes všetko. Verím, že sa vám moje prvé video páčilo a že ste si z neho niečo odniesli. Ak áno, budem veľmi rád, ak mi dáte like
napíšete komentár a prípadne aj odoberiete kanál. Veľmi mi tým pomôžete v ďalšej tvorbe. Ďakujem, že ste si našli čas a vidíme sa na budúce.